Ahojte priatelia, moje meno je Mariana Púšová a som vaša maserka, terapeutka a sprievodkyňa meditácií. A práve v tomto videu budem rozprávať viacej o meditáciách tak, ako prebiehajú tuto u mňa. Skupinové meditácie vediem v malej skupinke 4 až 6 ľudí, tak aby ste mali dostatok priestoru a času sa zrelaxovať a načerpať novú energiu. Meditácie momentálne prebiehajú raz za 2 týždne, v pondelky o 17. a o 19. hodine. Sú to 2 rôzne skupinky. Každopádne všetky tieto informácie nájdete na mojom webe alebo na Facebooku. Skupinové meditácie nie sú len o tom, že budete hodinku a pol sedieť alebo ležať a omovať. Ale sú to v podstate taký mini workshop aj na to, ako sa viete zrelaxovať a navodiť do stavu väčšieho pokoja aj v tom bežnom živote, keď zrovna zažívate stres, napätie, keď zrovna tie podmienky nie sú ideálne. Takže sa tu dozviete mnoho užitočných a kvalitných informácií a najmä jednoduchých techník, ktoré si viete zobrať so sebou domov a každý deň ich používať. A tým pádom sa stanete viacej uvoľnenejší, zrelaxovanejší aj v tom bežnom živote. Na našich stretnutiach si môžete poovoniavať rôzne esenciálne olejčeky, ktoré používam a ktoré tak všetci majú radi a vždy sa tešia, kedy si ich už môžu ovoniať. Taktiež sú vám k dispozícii aj anielské karty a iné výkladové karty. Veľmi obľúbená je aj záverečná relaxácia, kedy už len ležíte, ste uvoľnení a ja vám do toho uvoľnenia hrám na rôzne hudobné nástroje, ako je napríklad tibetská misa, rôzne zvončeky a zvonkohra koši a ďalšie iné. V tejto skupinke nájdete mnoho podobne zmýšľajúcich ľudí, ktorí sú na rôznom stupni svojej cesty a to je to krásne, že chodia ku mne nielen ženy, ale aj zo pár odvážnych mužov, takže možno aj nejakého muža tu stretnete a o to viacej tá skupinka je potom taká ozvláštnenejšia tou mužskou energiou a veľmi sa vždy z toho teším. A ak som neodpovedala na nejakú vašu otázku, tak kľudne mi napíšte, dajte mi vedieť a rada vám zodpoviem. Budem sa veľmi tešiť na naše stretnutie. Ahojte!